Takže ja vás zdravím všetkých priatelia. Moje meno je Martin Haluška a som ten, ktorý stojí za stránkou Pipes výroba Free and Fajky. Toto video vzniká na základe dvoch vecí. Na základe jednej, aby ste ma videli trošku aj iným smerom ako len cez fotky mojich prác a aj cez to, že chalani, ktorí aj sledujú moju stránku, je to komunita youtuberov z Čiech, tak už nejak nabadali na to, aby som aj ja spravil nejaké video, lebo oni robia hodne videí ohľadom recenzií tabakov. No a druhá, tá podstatná vec, prečo vzniká toto video, chcem vám predstaviť dve fajky, ktoré som robil, ktoré si myslím, že si zaslúžia trošku viacej pozornosti ako len nejaké len fotky, nejaké fotky, obrázky, proste majú hĺbšiu myšlienku, hĺbší zmysel a vznikli, ja tomu hovorím, že na základe vyššej moci. Vyššia moc zasiahla, aby vznikli, aby boli a ja si myslím, že musím ich ukázať aj takýmto smerom ako len cez tie fotky. Takže jednu poznáte, vzniklo to nejak minulý týždeň. Vznikla jedna, ktorej som dal meno Sumo. Po niektorí viete, ktorá to je, alebo respektíve všetci, čo budete sledovať toto video, tak sledujete moju stránku, tak viete, ktorá je fajka Sumo. Ale dal som jej meno Sumo a tým pádom som si myslel, že to skončilo. Ale neskončilo. Vznikla druhý braček tejto fajky, ktorý... Obidve sú tu vedľa mňa, obidve sú zatiaľ skryté, jednu poznáte, jednu nie, ale dostaneme sa k ním a ja vám ich predstavím. Prvá fajka Sumo vznikla nejak minulý týždeň, proste som sa rozhodol urobiť niečo také väčšie, tu už poznáte, ale myslím si, že cez video budete ho tak lepšie vnímať jej veľkosť, jej takú mohutnosť. Tie fajky sú také mohutné, no nevšedné, proste sú iné. A je za nimi niečo, čo som našiel, alebo čo som objavil, respektíve až potom, keď som ich dorobil. Až potom, keď som ich dorobil, majú svoje črty, majú určitú črtu, ktorá je taká, ktorá má taký vyšší zmysel a práve preto hovorím, že zasiahla vyššia moc a tieto dve fajky mali vzniknúť. Dostaneme sa k tomu počas videa. No, obidve fajky sú v prevedení reverse calabash. Vyzerá to asi takto, kde je navrtaná veľká diera chladiaca. A keď vznikla táto, nevedel som, čo sa bude diať, akým spôsobom. Myslel si, že jedna fajka sa spraví, nazvem ju Sumo a pôjde to a tým pádom to zhaslo. Ale čo tá vyššia moc chcela, tá fajka dostala svoje meno. Dostala svoje meno na základe toho, že sa vytvárala druhá. Ale aby sme to objasnili zhruba, ako som sa k tomu dostal. No. Vznikla jeden týždeň v stredu, to bol minulý týždeň, ako myslím si, že to na teraz tu nie je podstatné, že ktorý termín to bude. Vznikla v stredu. V stredu som tú fajku spravil, zavesil som mu na net, vo štvrtok ráno už mi písal jeden zákazník, že ho chce, že má o ňu záujem a že si ju zoberie. Čo ma celkom potešilo, lebo fajky takýchto rozmerov si myslím, že sa ťažšie predávajú, aj je málo ľudí, ale sú ľudia, ktorí majú radi takéto veľké fajky. Týmto pádom to pre mňa zhaslo. Streda prebiehala normálne ako každý deň, práca jedno s druhým, takže večer stabilná záležitosť, na fotenie, hodenie, no proste bežný deň. Ale o 12:00 pípla správička, prišiel mail od jedného môjho zákazníka, ktorý už má nejaké fajky odo mňa a z hodou okolností písal, že by o túto fajku mal záujem, že sa mu veľmi páči. Bohužiaľ, tá fajka už bola vtedy predaná a ja som mal viac menej trošku roboty, tak som sa nejak nevenoval mojej stránke, na ktorej sú všetky fajky, ktoré vyrábam, aj to stránka www.freeandfajky.sk. Tak som sa mu ospravedlnil, že je mi to ľúto, ale tá fajka je predaná, ja som ju už nestihol stiahnuť z predaja, ale napísal som mu, že ešte mám jedno drevo, že ešte by sa dalo také niečo spraviť, takýchto väčších rozmerov. On samozrejme potvrdil jasné, že on chce, lebo jemu sa to páči. A keďže mnohí ľudia z môjho okolia vedia, že fajky nie sú pre mňa len nejaká vec, ktorú vyrábam, ale je to pre mňa vášeň, ktorú mám nadovšetko rád a túto robotu, dá sa povedať, že milujem, tak už tá noc pre mňa skončila. Už som začal rozmýšľať nad tým, ako bude druhá vyzerať. Ako ho spravím, akú farebnú zladenosť tam dám. A to podstatné, čo prišlo vtedy, tá fajka musí dostať meno.
tá fajka musí dostať meno a hneď prvé, čo mi padlo na rozum bolo meno Akebono. Bol to zápasník Suma, ktorý bol veľkým šampiónom v Japonsku a to o tom som vedel, takže tam to nejak som tomu nedával ani nejaký taký príznak, ale proste vedel som, že dostane meno Akebono. Ale už sa mi nechcel vyliezať z postele, takže už som to nechal tak a nejak som zaspal, ale ráno v prvom rade, čo som vstal, otvoril som si komp a začal som hľadať niečo o tomto zápasníkovi Suma. Keď som ho dal do vyhľadávača, tak mi hneď druhý riadok, druhé dva riadky vyhodilo dve videá, kde boli jeho zápasy, ale s titulom Akebono a Takanohana ako dvaja najväčší rivalovia v histórii Suma. Začala sa celá odvíjať myšlienka a celý príbeh týchto dvoch fajok. Už som vedel, že táto fajka dostane meno Takanohana z dôvodu toho, že tá druhá mala byť väčšia. V ten deň ráno som išiel do roboty, čakal som na čas ako divý, že aby som mu napísal tomu pánovi, že mám niečo v hlave, že mi niečo svitlo, proste, že chcem tomu dať takú väčšiu myšlienku, taký hĺbší význam tým fajkám, tak som mu napísal, nech mi pošle telefónne číslo, že mu zavolám, aby sme to nejak odkonzultovali a doriešili tú podstatu všetkých tých vecí. A hlavne to, kde sa ja môžem hýbať. Keďže už s tým zákazníkom mám nejakú skúsenosť, už sme spolu hovorili, tak on mi poslal na základe toho hneď telefónne číslo, ja som mu zavolal, vravím, pane, viete čo, takáto situácia, toto mi prebehlo hlavou, takto by to mohlo vyzerať, myslím si, že by to nemalo takú obdobu, že je to niečo iné. Nevravím, že to je výzorom, ale hlavne takou pointou tej veci, hlavne tou myšlienkou. Mám rád veci, ktoré, keď majú hĺbší význam ako len nejaký tovar, nejaká fajka, kus dreva alebo niečo, proste keď sa za tým skrýva aj nejaký príbeh. A tu vznikol príbeh, ktorý som si z časti naplánoval, ale z časti sa dotvoril sám, o čo som ja nevedel. Ako vysvetlím, počas tohto videa vám vysvetlím všetko, čo sa udialo. No, tak som volal tomu zákazníkovi. Vravím, viete čo, je tu takáto možnosť, povedzte mi, pokiaľ môžem zájsť, do akej divočiny ste schopní ísť vy. A on mi na to povedal jednu takú krásnu vec. Pane Hloško, ja som veľký chlap, ja mám rád veľký dýmky a co udržím v rukách, to mne baví. Tak už viete, že tá fajka ide do Čiech. A ide aj tá druhá, aj táto prvá, ide do Čiech. Až mi je ľúto, že sa musia roztrhnúť, že oni by si zaslúžili, aby boli pokope, ale bohužiaľ. Takže to bola, keď mi povedal toto, až som sa opýtal, že aké by chcel farebné prevedenie. A on mi povedal, pane Houško, ja vaši práci znám, ako všechno nechám na vás, nechám vám voľnú ruku. Toto, keď povie zákazník pipemakerovi, to je najkrajšie, čo sa môže stať, že sa nedržíte žiadnych mantinelov, ničoho. A dostanete voľnú ruku a môžete tvoriť to, čo vás napadne, lebo jeden pipemaker mi raz povedal, že fajky sa nevyrábajú, fajky sa rodia. A toto je prípad týchto dvoch. Tí fajky sa zrodili, oni sa proste mali narodiť, mali vzniknúť tak, ako vznikli, mali vyzerať tak, ako vyzerajú. Zasiahla tam vyššia moc. No, takže aby som to trošku skrátil, nechcem to video nejak naťahovať, aby to nebolo nejaké dlhé. Takže tu nám máme prvú, ste videli. Je to Takanohana. Druhú. Pripravte sa na to. Je to záležitosť pre veľkých chlapov, vážne veľkých. Ja si musíme toto odložiť týmto pádom. No. Takže vyťahujeme Akebono. Stále sa pozerám na ňu s takou údivou, lebo je veľká, fakt je veľká, ale pekne sa na to pozerá, akože z môjho pohľadu je aj krásna. Osobne mal som tie dve fajky asi niekoľko dní v polícii a pozeral vo výške očí, bo najlepšie si tie fajky vychutnám v takej výške, keď ich mám za rovno oči, aby som sa mohol na ne pozerať. A poviem vám pravdu, ako veľmi krásne sa na ne pozeralo, veľmi krásne, akože
sú pekné, ale sám osobne si neviem predstaviť, že by som mal fajčiť. Ale vravím, sú ľudia, ktorí majú radi veľké fajky. No, aj táto druhá je v prevedení reverse calabash. A pri fajčení to musí byť niečo úžasné. Ona je tak obrovská, že proste tú teplotu pri fajčení toho tabaku nemá človek šancu zacítiť. Ja si myslím, že tam by mohla aj olovo taviť a nezacíti ho. A aj komora na chladení je dosť veľká. Je hĺbšia ako normálne robievam. Takže dým a fajčenie bude z toho super. Už len na to, o to ide zvyk, aby si ho človek udržal v rukách. No trošičku na prirovnanie, ako vyzerajú spolu. Sú veľké, no v tomto ponímaní, keď je tu na tento Akebono, tak tá Kanohana sa mi zdá taký menší, ale aby sme si to trošku prirovnali, tuto mám jednu takú klasickú fajku bilártku. Ako ten pomer tých hlavičík, ako vyzerá. Je to fakt, je to mäso, je to obrovská fajka. No, a ako zasiahla tá vyššia moc? No, bolo to trošku také zdĺhavejšie, lebo moja dielňa je taká, by som povedal, skôr taká hobby. Ja som netušil, keď som s týmto začal, že sa to takto rýchlo prevrtne a že sa s tým začnem nakoniec aj živiť a budem to robiť na full time. No ale budem sa porozprávať o tej vyššej moci. Keď som tie fajky vybrúsil, ako hľadal som o tých dvoch niečo, našiel som tam videa, pozeral som. Vždycky, keď chcem niečo robiť a aby to malo aj nejaké mená a zmysel, tak niečo to musí evokovať, niečo to musí pripomínať. Takže som vedel, že jedna musí byť väčšia, druhá menšia, lebo títo boli ten Japonec, tá Kanohana, ten bol Japonec, bol menšieho zrastu, alebo toho klasického zrastu sumistu. To znamená, že mal okolo 1,80 m a 155 kg v tej forme, keď zápasili. Tá Kanohana, ten bol tuším, že Filipínec. Ten mal výšku, bol väčšieho zrastu, mal výšku 2,3 m a vážil 223 kg. Črta, ktorú som si všimol až neskôr, to bola pri vážení. Tá Kanohana, menší a jeho váha je 150 gramov. Akebono je väčší a jeho váha je 212 gramov. Je tam taký akože 5% odchýlka v tej váhe. Ten mal vtedy také, Akebono mal 223 kg, fajka má 211 gramov. Tá Kanohana mal 155 kg, váha fajky je 150 gramov. To je tá vyššia moc. Keby som chcel, tak ich nevybrúsim. Proste niečo tam zasiahlo vyššie a oni tie fajky majú takto vyzerať. Aj preto vravím, že tá myšlienka tam je a preto si myslím, že si to zaslúžilo aj takú väčšiu predstavu ako len na fotky. Ono celkové mňa tieto takéto hlbšie myšlienky alebo respektíve takéto príbehy alebo niečo, čo má väčší zmysel, ma to neskutočne baví. Na základe toho vznikla aj taká obľúbená rada, ktorú robíme, to je rada bonsai. A tam zase niečo zasiahlo vyššie. Keď som tú fajku robil, vôbec nebol plán, že by to mala byť fajka typu bonsai alebo že by to nejak malo. Proste keď som dobrúsil a skončil som s tým, pozrel som sa na ňu. Strašne vo mne evokovala taký výraz, alebo evokovala korunku bonsaja. A tým pádom dostala tá fajka názov aj bonsai. Ďalej veci sa odvíjali, že na základe toho som stretol a spoznal už teraz môjho veľmi dobrého kamaráta, až priateľa by som povedal, Juraja Homolu, ktorého niektorí z vás poznajú, hlavne z tej komunity youtuberov z Čiech. A tam sme dotiahli, aj spolu s Ďurom, sme dotiahli ten bonsai do trošku takej celistvej formy, celistvej myšlienky. My sme sa spoznali, on začal fajku fajčiť a vlastne Ďuro je chalan, ktorý robí keramiku. On robí keramiku a špecializuje sa na bonsajovú keramiku, bonsajové misky. Na základe toho asi našiel aj mňa a bonsai fajku, zavolali sme si a proste sa stalo, čo sa stalo a v súčasnosti sme na úrovni, akej sme, je to môj veľmi dobrý kamarát. Už som párkrát u neho aj bol a vlastne na tých návštevách vzniklo to, mnohí ste to, buď ste to sledovali, alebo ste to videli, vznikol set, bonsajový set. Ten mňa uspokojil, lebo vravím, ja mám rád takú vec, keď má niečo celistvú myšlienku a je to také hĺbšie ako len kus dreva, kus ničoho.
Spolu sme urobili, ja som urobil fajku typu bonsai, keď som bol u neho, videl som tú bonsajovú keramiku, ako toto by aj s Ďurom sme to, neviem, to už mal ten nápad, ale proste spolu sme to nejak prišli na to, že by sa k tomu možno hodil nejaký popolník v tvare bonsajovej misky. A tak sme spolu niečo urobili a vzniklo z toho set, ktorý mňa naplňa. Ako ten set bol fajka typu bonsai. Do toho osadil som to na ústkom z japonského ebonitu. Bol k tomu popolník v tvare bonsajovej misky, pálený na dreve v peci japonského typu. Toto je taká vec, ktorá mňa baví. Nie vždycky sa dá dostať k takýmto veciam, že to má taký význam, taký ucelený, presne ako tieto dve fajky sumo, ktorých som veľmi rád, že tu zasiahla tá vyššia moc a že som mal možnosť spraviť takéto niečo. Osobne som z toho veľmi rád, veľmi sa mi to páči a som z toho nadšený. A v slede udalostí, ktoré sa mi stali teraz niekoľkých pár týždňov, možno 2 mesiace, naštartovali vo mne vec, kedy začal som uvažovať nad takýmito projektami už hlbšími a spadajú, vznikol aj jeden ďalší, ten vám poviem, alebo vám priblížim. Je ďalšia vec, ktorá je na spadnutie, ktorú idem robiť. Bude to fajka, ktorá dostane názov Yakuza. A tá už vravím, to je otázka možno mesiaca, možno 2. Uvidím, ako bude so zákazkami, ako to poriešim, ale vravím, toto by som chcel spraviť. Už je to tak aj technologicky, to mám nejak vymyslené, ako to spravíme. Konečný efekt ešte neviem, aký bude, dúfam, že bude ako v mojich predstavách, ale bude to super. A potom ešte jeden, ale vravím, to je v tej situácii, ktoré sa mi teraz asi v posledných 2 mesiacoch prihodilo, koho som spoznal, a vznikne ďalšia vec. Zase to bude takým projaponským smerom orientované, bude to tiež set, bude to veľmi zaujímavý set, len je komplikovanejší. Čo sa týka výroby fajky ani nie, ale veci ohľadom okolo toho. Ale nechcem to zatiaľ nejak rozoberať, ani rozpitvávať, ani dvaja ľudia asi o tom vedia, že čo chcem robiť. Ale vravím, že bude to na dlhé lakte, fajka nebude nejaký problém, ale bude okolo toho veci, do ktorého to pôjde a čo to bude robiť nejakú celistvosť, tak tam bude to pracnejšie, bude to náročnejšie a myslím si, že to je tak na mesiac až na 2 roboty, ale to musí prísť tá záležitosť, musí prísť, keď to budem cítiť, že vtedy to začnem robiť. Napríklad čo sa týka tej Yakuzy, ktorú chcem robiť, tak tá myšlienka vo mne vrie už asi rok. Ale vravím, nejaké veci sa doriešili technicky a všetko, takže je to možné, že do 2 mesiacov bude táto fajka hotová a zase by som aj chcel venovať trošku viac ako pár fotiek a zase to bude možno takýmto videom, ale vravím, nechcem predbiehať situáciu, uvidíme, ako to všetko bude vyzerať. Toto by bolo v krátkosti všetko. Inak toto video sa točí v mojej, ako tomu hovoríme s jedným kamarátom v detskej izbe, kde si plníme svoje sny a svoju radosť. Týmto by som sa chcel ešte videom aj poďakovať vám všetkým, ktorí navštevujete tú moju stránku, občas mi dáte nejaký ten like a komu sa páčia tie moje, ja tomu hovorím, že packanice. Aj keď občas sa niečo podarí a niečo vyzerá celkom dobre. Keď sa na to pozriem, že mi to prípada, že to nešlo ani z mojich rúk. Ale to som chcel. Chcem sa vám všetkým poďakovať. Ono si možno neuvedomujete, ale všetci ľudia, ktorí prídete na moju stránku, niečo mi lajknete, prípadne mi komentujete, ste pre mňa taký hnací motor. Ja vždy, keď mám nejakú voľnú tvorbu, keď niečo robím nové, čo som ešte nerobil, myslím na vás a s tým, že chcem, aby tá fajka vyzerala pekne, aby vám polahodila oku, aby ste sa s nej potešili. Aha, už ešte lepšie, keď náhodou to vo vás budí až taký pocit, že ho potrebujete, že ho chcete mať doma. A na toto ja vždycky myslím a snažím sa, aby som vás nikdy nesklamal, a preto veľmi aj ďakujem za každý like aj za všetko, čo pre mňa robíte. Takže v krátkosti prvé video, nebudem to nejak rozpitvávať, mal by som sa s vami rozlúčiť takým smerom, ako to robia fajkári, že chladný dým alebo sweet smoke. Keďže som ja fanúšikom Hviezdnych vojen, tak ja som si tam osvojil jednu takú frázu. Oni tí rytieri Jedi sa vždycky lúčili, nech ťa sila sprevádza.
Ja som to trošičku pozmenil a upravil som si to na takú, že nech vás chladný dým sprevádza. Takže dúfam, že sa vám toto video prvé páčilo. Uvítam aj koment, aj nejaký like, po prípade, čo som spravil zle. A ešte na záver by som chcel aj takým smerom, že nie je posledné toto video, chcel by som robiť videa aj takým smerom. Hlavne ma inšpirovali aj títo chalani z Čiech, tej komunity, oni robia tie recenzie na tabaky, ale ja skôr by som išiel do takého technického smeru. Mnohí z vás fajčíte fajku dlhšie ako ja. Ja fajčím fajku možno 3 roky. No do 4 rokov, viac nie. No, ale počas tých 4 rokov a hlavne počas výroby som sa stretol s mnohými problémami, ktoré ľudí trápia. A možno som sa stretol s viacerými záležitosťami ako vy. Po prípade, keď máte niečo technického smeru, že vám to nejak nehorí alebo niečo sa deje, čokoľvek, čo vás napadne. Budem veľmi rád, keď mi buď budete písať na Facebook, na stránku Pipes výroba free hand fajky, alebo ma môžete kontaktovať priamo aj na mail, čo si myslím, že je lepšia záležitosť, tam sa mi to nestratí. Na mail cez stránku www.freehandfajky.sk a veľmi rád vám niečo zodpoviem alebo poradím, čo bude v mojich silách a možnostiach. Ale vravím, každopádne stretol som sa s problémami, skúsenosťami ľudí, ktorí si to nevedeli vysvetliť a náhle jeden mi povie tú situáciu, druhý tú, tretí tú a zistím, že majú všetci traja jeden problém a prídeme na to, kde to je, čo sa niečo deje pri fajčení s fajkami alebo čokoľvek, čo sa týka tohto našeho koníčka, našej vášne. Takže ešte raz dúfam, že sa vám to video páčilo a budem sa tešiť na vaše komenty, na vaše lajky a budeme sa snažiť vás nesklamať s mojou ďalšou tvorbou. Takže prajem vám ešte pekný deň a nech vás chladný dým sprevádza.